Tak ja poviem, že my sme cifrovci a ty povieš, že podporujeme psa v núdzi? Áno. Som Bekim a podporujem psa v núdzi. Alebo som pes a podporujem Bekima v núdzi. Som Adela a podporujem psa v núdzi. My sme cifrovci. A samozrejme tiež podporujeme psa v núdzi. Však boli. Ja som Noel Cucor, toto je Snehulienka a podporujeme občianske združenie Pes v núdzi. Ahojte, volám sa Soňa Skoncová a podporujem občianske združenie Pes v núdzi. No takže ja som Oliver Oswald a podporujem a vždy budem podporovať psa v núdzi. Volám sa Richard Autner a podporujem psa v núdzi. Volám sa Lenka Šošová a podporujem psa v núdzi. Servus, ja som Matúš Krnčok a podporujem psa v núdzi. A toto je Pipina, ktorá sa do mňa zalúbila a máme krásny vzťah. Kdy sa od... Volám sa Robert Slovák a podporujem psa v núdzi. Tohto. Volám sa Jana Hospodárová a už 10 rokov obdivujem a veľmi podporujem psa v núdzi.